Fico zachytil, že sa tu koná nejaká občianská nespokojnosť s tým, že vlastne cestoval do Moskvy a vlastne tým začal kampaňovať za to, aby vybral Slovensko z Európskej únie a NATO. Takže vlastne reagoval na to spôsobom jeho vlastným, skonšpiroval teóriu, že sa tu pripravuje nejaký puč alebo prevrat a radikalizoval jeho vlastne voličskú základňu alebo jeho ľudí, ktorí sú vlastne jeho podporovatelia. Ešte mi dovolte prihovoriť sa aj vám. Očakávame hlavne, že tu v bezpečí vyjadríme svoj občiansky postoj pri dodržiavaní zákonov a takisto vyzývame vlastne všetkých účastníkov na to, aby boli slušní a aby sme to slušne dokázali vyjadriť tejto vláde, že je zákon nad všetko a že najdôležitejšie dodržiavať zákony a budeme verejne vytvárať tlak, aby vlastne vláda táto vlastne zmenila svoje smerovanie na Moskvu a sústredila sa na našich partnerov Európskej únie a NATO. Vlastne Slovensko je Európa, že nechceme byť nechceme byť s Ruskom, čiže chceme vlastne takú politiku, ako sme vlastne začali. Chceme byť v Európskej únii, chceme byť v NATO a chceme tak aj zostať a nechceme vlastne sa spolčovať s Ruskou federáciou. A chceme naďalej pomáhať Ukrajine.